Lenka Cabanová. Žije v Anglicku, kde nechala dve deti. Čo ju nezabije, to ju posilní. Totálne vyšťaviť ľudí a pracovať tu ako v koncentračnom tábore. Ja by som chcela len vedieť, aká je pointa tejto show. Farma. Monika Hrajnohová. Je to sladké dievča. A má rada sladký život. Že nový zážitok sexuálny. Na se. No tak to bylo super. Farma. Andrea Jarová. 27 rokov. Playmate. Ale tak dobre. Toto je posledná kostka. Ježi, mne to je ľúto. Farma. Lenka Liptáková. Matka šiestich detí. Siedme nosí pod srdcom. Máme vás všetci radi. Mamka, vyhráte to. Farma. Miloš Ferleťák. Budúci kráľ Oravy. Muž, ktorý vás bude baviť. Farma. Michal Kováčik. Umelecký stolár. Milovník adrenalínových športov. Farma. Martin Kucek. Muž v znamení Harley Davidson. Muž, ktorý verí hlavne sebe samému. Ja vám to poviem takto. Ja som tak dokonalý človek, že keby som sa chcel zlepšiť, že urobím ešte krok dopredu, u mňa by to bola vlastná cesta späť. Farma. Jakub Kušnírák. Fest zaujímavý chalan. Málo toho zažil, veľa nakecá. Nejaké také light pre Steve'u, keď takto takoho zabudí, lebo moja filozofia je vysokospanková. Proste spánok, základ života. Farma. Richard Požgaj. Takmer 200 kg živej váhy. Jeho sila je jeho slabosťou. Pomaly začínajú chýbať výdobytky modernej doby. Bože, čo by som dal za takú teplú vaňu alebo za posteľ normálneho charakteru. Tak sa bájte krásne, idem sa vyspať na moju tvrdú, dobrú posteľ. Čaute. Farma. Štefan Tóth. S írskym tancom precestoval celý svet. A teraz sa vracia k ukoreňom. A vieš, jak sa vypína ten kohút? Ako? Že proste mu dáš žrať. Farma. Už od 24. júla na Markíze.